Dobrý deň. Vítam pri dnešnom videokole našu klientku Mirku Ludašovú zo spoločnosti SPPS, s ktorou spolupracujeme takmer 3 roky. A vítam moju kolegynku Lindu Bednarikovú, ktorá je account manažérkou a stará sa o tohto nášho klienta. Ahojte. Ahoj, dobrý deň. Dobrý deň, Mirka. Ja by som sa vás rada ako prvé opýtala, že v akej oblasti pôsobí vaša spoločnosť a ako dlho ste na slovenskom trhu. Tak, na slovenskom trhu sme od roku 2012 a naša spoločnosť sa venuje hlavne platobným službám a platobným operáciám a našim cieľom je prinášať na trh rozvoj transakčných finančných služieb a produktov. A poznali ste služby operatívneho leasingu už predtým a zároveň by som sa opýtala na naše začiatky, teda komunikácie medzi business leasom a vašou spoločnosťou, že ako ste sa teda dostali ku nám v našej službe. Áno, operatívny leasing sme využívali už aj predtým, ale v takej menšej miere a podstatne kratšiu dobu. A pre business lease sme sa rozhodli po porovnaní aj konkurenčných firiem a business lease ponúkal také najširšie portfólio služieb, ktoré poskytujú do plusu k tomu samotnému vozidlu a mali ste aj najlepšiu cenu v porovnaní s konkurenciou, takže kvôli tomu sme sa rozhodli pre business lease. Ďakujeme, tak tu je priestor aj Liv, už teba sa opýtam, teda, že ako si ty spomínaš na začiatky komunikácie? Tak bolo to príjemné, bol to príjemne uzavretý obchod, musím povedať, keďže ja som to skôr vnímala z toho obchodného hľadiska a keďže Mirka je finančák a medzi týmito dvoma svetmi existuje tzv. Večný boj, tak som rada, že sme to uzavreli do takého úspešného konca. A že teda sme splnili očakávania všetkých strán, že teda klient je spokojný, my sme spokojní, vedieme si peknú, príjemnú spoluprácu a teda verím, že aj naďalej budeme. Perfektné. Mirka, vás by som sa opýtala, že aké benefity vidíte v tomto produkte operatívneho leasingu? Tak pre mňa ako pre finančáka vidím tam hlavne tú jednoduchosť, že nemusím okrem faktúry v účtovníctve absolútne nič riešiť, čo sa týka našho vozového parku. A nemusíme ani mysleť na termíny prezutia, na termíny servisu, nemusíme obvolávať servis, lebo vlastne všetko nám vy pripomeniete e-mailom, že už je nutný ročný servis a záručný servis a prezutie pneumatík. A vlastne všetky tieto servisy viem vybaviť priamo cez vás, že nemusím telefonovať do jednotlivých servisov. E-mailom pošlete e-mail, že vtedy a vtedy tam a tam sa máme dostaviť za auto a my sme úplne spokojní. Áno, to je presne ten operatívny leasing. A čo si najviac ceníte na nás ako na business lease? Najviac si cením komunikáciu s vami, lebo nikdy sa mi ešte nestalo, že po uzavretí zmluvy by sa zaujímal dodávateľ o to, že či sme spokojní, či niečo nepotrebujeme, či sme spokojní so samotným servisom a s prístupom ľudí v tom servise. A naozaj Lindu už sa každý mesiac alebo každé 2 mesiace ozve, či je všetko v poriadku a či beží všetko tak, ako má. Takže máme taký pocit ako nejakého špeciálneho klienta. Takže je to taký fajn pocit. Perfektne. Tak ak čítam medzi riadkami a skončí teda kontrakt, tak ho predĺžite? Budete s nami pokračovať v spolupráci? Pevne verím, že áno. Tak to sa budeme veľmi tešiť. Ďakujem veľmi pekne za tento rýchly, krátky rozhovor.